Som veľmi rád, že v Žiline na Mozolani Classic, ktorý som stretol mojho dlhoročného starého kamaráta, môj vzor, môžem to tak povedať, kvôli tomu, že my sme sa spoznali, keď ja som súťažil, ty si už bol hviezda, volá sa Jozef Filip. Je to otec Rada Filipa. Ja som Rada niekoľkokrát spomínal, že Rado je nádej slovenskej kulturistiky. Geny zdedil po otcovi a po mame. A teraz tu máme pred kamerou Jožka Filipa. Jozef, ahoj. Ahoj, pozdravujem vás. Je to pravda, sme kamaráti dlhoroční, je to tak? Igorko, je to pravda. Písal sa rok 1980. Vtedy snáď sme sa spoznávali. Hoci ja začal niekedy v 76. na vojne v Nitre, kde som prešiel zo spierania do kulturistiky na vysokej škole VŠP v Nitre. Tam som mal dvere otvorené a tam som prvý titul majstra ČSR hneď za Nitru získal. Majstra Slovenska, potom aj majstra ČSR. Ja vám pripomeniem, že vlastne ty si tá generácia, ktorú my, ako keď sme boli mladí, sme veľmi obdivovali. To znamená Filip, Stankaj, Rolinec, Dušan Dudáš. Vy ste boli z jedného oddielu s Dušanom Knapikom, ktorý bol od nás z Vranova. Ako ty spomínaš s odstupom času, však to je 33 rokov na tieto časy. Áno, doba prešla s Dušanom Knapíkom, na izbe sme spolu zdieľali izbu, jak sa vraví, hotel Strojár v Košiciach, kde sme aj vo firme VSE. Mali ste aj spoločné frajerky nejaké? Duško už bol ženatý, jak sa vraví, vo Vranove manželočka, na týždňovky stále odchádzal. No ja tam moju polovičku práve v Košiciach spoznal doktor, v ktorom sme do dneska. Čiže cez šport ma objavila, našla a sme si padli do oka. Ty si bol taký fešák, na tom pódiu si si užíval tie voľné zostavy, kde si bral motiváciu k tomu, čo si vlastne stváral na tom pódiu, kvôli tomu, že my sme informácie nemali, nevedeli sme, ako poriadne jesť, nevedeli sme, ako poriadne trénovať. Mňa si tak pod paškal zobral Peťo Stach, ktorý v svojej takej zahraničnej európskej vtedy ére, ktorú on nakopol voľné zostavy československé, ktoré prebili. My sme nejak si padli do oka a tému voľných zostav som od neho schytal a tie prvky, ktoré mi vštepil, tak ja som si jak keby vedel som zapozovať do hociakej hudby, ktorú pustili a tým pádom nemal som problém, jak sa vraví, predať na javisku, či mi vokálku pustili, či orkestrálku. V žiadnom prípade som nemal nejakú okno, alebo že by som sa nejak ocitol, čo ďalej. Nie, to som mal v hlave, to som mal, jak sa vraví, hudobný sluch, ktorý mi ostal a viem. No fakticky ja som potom na základe toho robil si aj dvojku trenera práve vo voľných zostavách, ktoré mi utkveli. A je to len o tom, že stačí sa opýtať. No fakticky nie je čo pokaziť, len musí ísť v tom, že má ten hudobný sluch. Dneska je mládež, ja myslím, nadaná na také tie hudobné žánre, takže nevidím problém v tom. Je to vec každého, čo stačí sa len opýtať. Ty máš veľmi úspešného syna, Rada. Rada ja som niekoľkokrát spomenul u nás na webe s tým, že to je veľká nádej slovenskej kulturistiky. Rado, v podstate, keď sa zamyslím, tak bol trikrát na súťaži a trikrát vyhral. Pýtal som sa ho, počúvaj Rado, voľné zostavy, si lepší pozer ako otec, alebo horší? Správna otázka. Nemal snahu sa predo mnou ako trošku zamyslieť, že čo by, ako by malo vyzerať. Čerpe to, my nemali tú možnosť čerpania z internetu, z tých súťaží profikov, ktoré si vedeli tie zostavy okúkať. Ešte raz poviem, Peťa Stacha, ktorý mňa do toho priťahol na tie pozovačky. No a presne teraz, pred dvoma týždňami, čo mali sme v Hnúští, Slovensko, kde išiel obhajovať majstra. Kde obhajil, ja dodám. Kde obhajil, áno. Tak dokázali sme ešte vypíliť tú trošku na zostave, že prešli sme to. Hoci ja som mu rovno na jeho mieste vybral inú tú skladbu, ktorá mne sa v prípade, že by dneska zavodil, tak hneď si uberiem tú skladbu, ktorú
moc nejak narýchlo nechcel meniť. Akurát, čo sme si upresnili, že ešte aj v našej ére sa dalo na toho, kto urobí salto alebo šnúru, tak to zapôsobilo aj na rozhodcov a hlavne na divákov. Vravím, ty keď dokážeš divákov strhnúť, aj rozhodcovia sa pridajú a v tom takte, ktorú zostáva ti, jak sa vraví, dokáže potiahnuť obecenstvo, tak ideš aj v ohodnotení v zostave u rozhodcov. Vieš čo, ja som rada nevidel na vlastné oči, to je pravda. Teším sa, že ho uvidím dnes. Alebo dneska som ho aj videl. Nie, nevidel som ho, kvôli tomu, že ja som bol na backstage. Čo sa týka voľných zostav, dokáže on urobiť rozštep, alebo aspoň mlynské kolo, alebo kotrmelec? Veľmi dobre. Rozštep to mi nejak nepredvádzal, ale už v hnušti urobil salto zad, čiže on zeťatky má, jak sa vraví, tie prvotinky robil breakdance, že nie je mu cudzie tie nadania tanečné a tie gymnastické prvky. A dneska zopakuje zrejme toto, čo vnúšti, že salto predvedie pred obecenstvom, divákmi. Hoci ho na minulý týždeň, vlastne pred dvoma týždňami, čo bola hnúšťa, tak bavili sme sa, co si všimol aj reprezentačný tréner, pán Meško Peťko, a on sa ho trošku na to potom zameral, vraví, až nie si istý v tom dopade na nohy, aby to nebolo fiasko pre divákov, tak až nemá nazvičené, tak potom to nerob na, ako dneska v Žiline, alebo nie na Európe. Uvidíme, čo nám prevedie a uvidíme, čo prevedie na Európe. Ty máš skúsenosť s kulturistikou zo 70. a 80. rokov. Keď máš porovnať kulturistiku vtedajšiu a terajšiu, dá sa to vôbec porovnať? Tá kulturistika podľa mňa v týchto sférach terajších, ja ju porovnávam ako my, keď sme sa dostali na západ v našich rokoch, že sme len okukovali a také tie, čo sme sa nejak nechytali, tak oni teraz sú na úrovni tej, čo mne je už také nové niečo a by som povedal, nie je to porovnateľné. Terajšia kulturistika je úplne iná, tak? Úplne áno, úplne iná, že ja keby som mal ísť súťažiť, tak vedel by som sa pripraviť a hlavne na tú prípravu, čo teraz oni majú možnosť a spôsoby získania, tak by som sa musel trošku tak s tým trošku spriateliť a neviem, jak by to šlo. Ja myslím, že by si to dokázal. Otázka posledná. Ja som otec dvoch synov. Vlastne ja keď vidím tých mojich dvoch loptošov, keď niečo urobia dobre, normálne sa teším. Nehovorím, že slzy v očiach, keď sa im niečo zadarí, to nie. Ale v tvojom prípade, ak by som bol na tvojom mieste a môj syn by súťažil, by vyhral, určite slzy v očiach by som mal. Ako ty prežíváš úspechy a výsledky rada? Preto si vzdycham. Pred dvoma rokami vyhral prvý titul majstra Slovenska juniorovského. Prvá súťaž jeho hneď vyhral. A mne vtedy, tak jak si teraz spomnul to otcovské, padol kameň zo srdca, keď mi bolo oznámené verejne na pódium sa mám dostaviť na odovzdávanie ceny synovi, ktorý nastupuje ako víťaz, tak to ma tak nadneslo, pozdvihlo, že to bol, vravím, jak teraz si spomnul, keď máš dávať ocenenie synovi, tak to je obrovská radosť. Áno, obrovská radosť a zadozučinenie, že malo to význam. Dobre, ďakujem pekne za rozhovor. Ja vám pripomeniem, pred kamerou som mal Jozefa Filipa, oca Radoslava Filipa, veľkej slovenskej kulturistickej nádeji. Ja verím, že to som nezarekol za klopem. S Radom a s Jozefom sa budeme stretávať na súťažiach, vytvoria tandem, ktorý Rada privedie k ďalším úspechom a výsledkom. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem pekne, to sľubujem, že áno, tak to naplní.